Viete, poviem to tak napriamo. Slovensko má najväčšie bohatstvo, ktoré si musíme konečne začať vážiť. Bývalý premiér, minister a budúci prezident Peter Pellegrini je skutočne pravým a hrdým Slovákom, ktorý sa vyznal zo svojej lásky k Ukrajine. Podľa slov budúceho prezidenta si musíme chrániť naše najväčšie bohatstvo, ktoré si musíme jednoducho začať vážiť a ctiť. Ide o rozmanitý folklór, na ktorý budúci prezident jednoducho nenechá dopustiť. Slováci a drahé Slovenky, toto je najkrajšie vyznanie budúceho prezidenta Petra Pellegriniho k jeho v obrovskej láske menom folklór. Nikdy nezabudnime, kto sme. Ctíme si naše hodnoty a kultúru, pretože aj tie sa dajú ľahko stratiť. Folklór je pre mňa niečo úžasné. Ja to fakt nehovorím ako klišé, pretože, viete, poviem to tak napriamo. Trávim leta po folklórnych festivaloch, po rôznych slávnostiach. Mňa poznajú z tých rôznych folklórnych súborov, ma pozývajú osobne na ich výročia a tak ďalej. Veď to je také bohatstvo, nie každá krajina, ja to vždy tak hovorím, že nie takej malej zeme na svete, kde na takom malom kúsku pôdy a zeme sa dokáže toľko rôznych typov tých tradícií a folklóru zachovať, ako sa to zachovalo na Slovensku. Čiže folklór je niečo, čo patrí k našim tradíciám, hodnotám. Je to definícia aj našej identity. A ja som nesmierne šťastný, že aj napriek ťažkostiam v tej spoločnosti za tie 10 ročia stále z tej generácie na generáciu sa to darí posúvať, prenášať a že dnes je opäť folklór. Ja to nazvem tak, ako sa zvykne dnes hovoriť, že folklór je zase sexy. Aj pre mladých ľudí. Je, a chodia tam. A chvála Bohu za to. A my máme robiť všetko preto, aby sme si toto nádherné bohatstvo uchovali. A ja vždy, keď môžem a keď započujem dobrú muziku cymbalovú a začnu dobre hrať a nechcem to tak povedať, ale a troška domácej a môžeme byť do rána. Ja neviem. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.